Dynamo zastupuje šampion Octagon výzvy. Karol ten zazářil a je vystřelený až k nebesu. Můj cíl je každý můj následující zápas vyhrať. Je to docela hluboké a je konec. 5 zápasů v Octagonu, 5 ukončení. Tak to je šmelcovačka prvních 15 vteřin. Je tam otevřený a je konec. To je prozatímní vizitka Karola Ryšavého. Toho však tentokrát čeká zatím nejtěžší zkouška, Ronnie Paradise. Ronnie je len ďalšia prekážka, ktorú ja musím prekonať k tomu, aby som si mohol získať ten vytúžený titul. Stejné chute má v tomto zápase však i Paradise, ktorý dokázal z posledních 5 zápasů 4-krát vyhrát. Ten zápas pre mňa znamená naozajstné finále výzvy a stupeň k tomu, aby som sa dostal k Ligerskému. Konečne uvidíme týchto borcov stále proti sebe a uvidíme, kto je vlastne lepší. Budem ho byť, kým nepadne. A keď padne a nebudem ho môcť byť, tak ho budem škrtiť. Tak určite si myslím, že budem lepší v rýchlosti a aj tej síle možno prvé kola. Teším sa vôbec. Kto dostane šancu zabojovať o titul šampióna Octagonu? In this town.